Ľudkovia moji, Amen Dolores. Normálne sa bojím priblížiť tam. Takto Petržalka, ale nastal fúkot a takto to celé padlo. Ale to len začalo fúkať. Tak to začalo fúkať, len veľký výchor tu nastala. Ľudia, dávajte pozor okolo stromov. Pozrite to, len z ničoho nič. Čo tam máš auto? Hej, to akurát na tvoje. Si zoberte teraz, že by niekto tade išiel. Nebehaj tam, moja. Nebehaj, poď to okolo, poď. By som moc nestal. Aha, to tam hore. Odtiaľ. Asi. Nehajte, ja som jak špica. A tuto celé rozbité auto. Pilujú zdravé stromy a nezdravé nehávajú. No ale tuto je rozbité auto. Horný bum. Ale nechápam, ale nastal. Bol, ja som to počula. Áno, tú chvíľu a vtedy to padlo. Bol to ako blesk a dobre, ale počkajte, poďte chalani, poďte od stromu, lebo naozaj. Ideme ja odtiaľ preč, lebo to na... Aha, tam je to hore. Tu na v Petržalke. Petržalka Andrusovova. A je tam aj autíčko. Teraz som hovorila, Petržalka, Andrusovova ulica. Ideme ja ďalej od toho, lebo začalo fúkať strašný vietor a zrazu som počula len ranu. No dobre. Ale keď takto fúka, by som nestal po tým. Ja si pôjdem hore, lebo 2x2 to nevyzerá tu stať pri týchto stromoch.
No dobre, majte sa.